všetci, moje meno je Ševa a vítajte pri ďalšom videu z hry Harry Potter a Kameň mudrcov. A sme presne tam, kde sme skončili a je to vlastne hodina obrany proti čiernej magii, v ktorej nás naučia používať kúzlo Flipendo. A to je asi všetko, čo tu budeme robiť. Budeme furt, že Flipendo, jak Flipendo, jak Flipendo. A ideme teda ďalej, no. A už je tu pán profesor. Cast your Flipendo spell at the switch on the wall to open the door. Takže máme dať Flipendo na proste dvere, aby sa otvorili a môžeme prevrátiť aj tento, ja neviem čo to je. Vyzerá to jak kotlík na guláš, musíte uznať. Alebo jak kotlík pána učiteľa Lepka. Omlúvam sa, ak som na toto kúka, ale musíte uznať. To treba dať dole kilečka. A tu vyskočiť nemôžeme, takže už jedine otvoriť. Takže ideme pre hviezdičku. Poď ku mne. Hopa. Hopa. Tak, skačeme tu jak zajace. Hop, zase ďalej. Hopa. Takže tu máme ďalší kotlík. Na guláš. Kotlík na fazulky by sa dalo povedať. A ty si sa tu ako dostala, aha? Flipendo can be used on all sorts of objects. Počkaj. Aha, jasné, ja som tam zase niečo vyfelil. Sorry za fail, zase som to pošťal. Ja som cigán riadny, bože môj. Nie, takýto cigán nie. A ideme ďalej a ja viem presne, čo som prehliadol. A to nám vlastne prehodí ten most a otvorí bránu v hviezdičke. Tak, plánujem začať aj úplne novú sériu s názvom Odreagovávačky. Vlastne tu budú hry z internetu, ako superhry a podobne. Vlastne na odreagovanie a budú každý piatok. Každý piatok budú tieto nedeľné blbosti. A budem sa snažiť vydávať videá každý deň alebo raz za 2 dní. Hello, Harry Potter. I am Nearly Headless Nick, the Gryffindor House Ghost. Now, this is a save game book. When you touch it, your game will automatically be saved. The game will restart from this point if you faint. You can also load a saved game from the main menu. Goodbye. Takže skoro bezhlavý Nick nám povedal, že keď zoberieme knižku, tak sa nám hra uloží. A nejaký text tam bol, čiže sú to nejaké nápovedy, teda aspoň čo si ja myslím. Ale ja to nikdy nestihnem prečítať, lebo asi si mysleli, že budeme mať, že asi túto hru robili na počítače, ktoré majú procesor proste Intel Core 1, 0,001 ramku a grafickú kartu Nvidia GT, ja neviem, 0,1. Alebo ja neviem fakt. Ako tak túto by ste mohli dať na lepšom počítači. By vám to až sekalo, že ako moc dobre. No, choď. No konečne. Tak, kotlík. A brána. Tak počkaj, ja som chcel fazulky. Zmiznú mi. Takže zoberieme fazulky. A tento diel si ukončíme práve teraz. Nerobím si srandu. Tento diel ukončíme po dokončení tejto hodiny. A dúfam, že sa vám bude tento diel páčiť. Tu máme ďalšieho profesora nášho. Ty brďo, díky, aby som nevedel proste, že keď je tu tento znak, takže čo s tým mám robiť? Normálne by som sa stratil v tomto bludisku. Tak ideme ďalej. Ďalšie Flipendo, ďalšie Flipendo. Penduj. Tak, fajnovo sme skočili. Čistí parkouristi. No, teraz čo? Aha, uložíme si hru. Rozbijeme vázu.
Ďalšie vás rozbijeme. Už máme 25 fazuliek, takže keby henty žebraci zase chceli peniaze, tak proste by sme im, no peniaze vlastne, že tu sú fazulky jak peniaze by sa dalo povedať. Tak, tuto to určite budem musieť zase vypendovať, som moc ďaleko, sorry. Hej, ešte, ako, kde to chceš až? Aha, tak nič, sorry, moja chyba. Moja. Tak, ideme ďalej. A ďalší diel Harryho Pottera, alebo vlastne ďalšie dva diely Harryho Pottera budú s mojím kamarátom. On tu iba bude sedieť a čumeť na mňa. Hrať nebudem, iba za kamerou. Nášho pozdravujem. Tak. Teraz to budeme určite musieť škakať. No. A dám to. A fajnovo som musíte uznať. Tak, som späť. Sorry za strich, ale došli rodičia, tak som im len bol povedať, že nechcem vlastne chodiam do izby, že natáčam. A poprípadne nie, bože, môžete napísať do komentáru, akú hru by ste odo mňa chceli vidieť. Dáva na výber Pán prsteňov, takže stratégiu, Battle for Middle Earth 2, takže tak, a ešte Matrix, Path of Neo, ale ja by som radšej točil osobne toho Pána prsteňov, tú stratégiu, lebo ma to baví. Môj starý počítač chudáčik to utiahne. Ten nový, tak na toto ani nebudem hrať, proste také šičkoviny. Tam bude čisto. A ešte poprípadne napíšte, či chcete alebo nechcete Minecraft. Lebo dosť ľudí ako Ježiši Kriste, Minecraft to hrajú 10-ročné decka. No, ja mám zlý mikrofón, takže možno budem znieť ako 10-ročné decko. Ale to tak není. Ja mám 14, takže pač. A akože mňa Minecraft ako baví ma to proste, no. Je to sranda, ako stavať si proste, ťažiť suroviny. A viete, každý na to nadáva proste, aj Nefek, no nie, že ho nemá rád, ale proste tiež hovorí 10-ročné deti, čo majú Minecraft a proste dosť ľudí to nemá rád Minecraft, tak sa vás pýtam, či to mám vôbec natočiť to MCčko. Jak na Xbox. Na Xboxe bude Let's Build. A na tom tento nonce počítači bude Survival, Hardcore a teda. Takže vlastne klasika. A Let's Build na Xboxe, takže čo budeme si stavať. Takže môj prvý projekt by bol asi ten, ježiš, teraz som zabudol. No, môj prvý projekt by bol teda jak to nazvať, z Pána prsteňov.
malý pedihajzlík. This is a gnome, Mr. Je to gnóm, They like to pester young wizards, že knocking majú on his backside radi to complete the challenge. ubližovať alebo They robiť move zlé quickly malým and kúzelníkom, can be takže quite a sa o nich nuisance. budeme musieť postarať.